Ahojte, dnes vám pridám video na domácu čalamádu. Potrebovať budete približne 3 kg čistej váhy kapusty, buď bielu alebo červenú, to nechám na vás. Pol kila papriky, ja som zvolila farebnú papriku, pol kila cibule, uhorku, tá má asi tak 25 dekov a 400 g mrkvy. Okrem toho deci oleja, 3 deci octu, 120 g kryštálového cukru a 1 balíček deka. Toto deko je vlastne s obsahom konzervantu, takže použite radšej to, je určené priamo na sterilizáciu zeleniny. Tak vám kapusta naložená buď samotná, alebo takto na spôsob čalamády vydrží v nádobe v chladničke niekoľko dní. Všetky suroviny treba poumývať, nakrájať, prípadne nastrúhať a z jednej šálky vody, octu, cukru a nakladača si uvarte nálev. Mrkvu som postrúhala na väčšom strúhadle, na tých hrubších nožíkoch. Keď vám chutí jemnejšie nastruhaná, tak môžete si postrúhať aj najjemnejšie. Papriky vyčistím od týchto jadrovníkov, ale žilky si tam nechajte, pretože v nich je najviac tej paprikovej chuti. Nakrájanú papriku pridám k mrkve. To krájanie môžete takto ručne, alebo aj na struháku, prípadne v kuchynskom robote. Keď robím málo čalamády z menšieho množstva, krájam ručne. Ak by som robila z veľkého množstva, vtedy používam kuchynský robot. Uhorku si tiež umytú ošúpte. Pokiaľ šupka na uhorke nebude horká, tieto hadovky majú celkom dobrú šupku, že nemá až takú vysokú horkosť, tak si uhorku môžete ošúpať iba čiastočne. Bude v čalamáde vyzerať pekne farebnejšie. Takto z časti ošúpanú uhorku pokrájam na tenké kolieska, teda postrúham na struháku. Cibulu si očistím a pokrájam na jemné prúžky. Môžete si zvoliť akúkoľvek cibulu, buď bielu alebo tú klasickú, prípadne šalotku. Ja som sa rozhodla pre túto červenú cibulku. Keď mám cibulu prekrojenú na polovicu, tak si ju ešte aj takto pozdĺžne prekrojím a až potom krájam na takéto jemné kúsky. Takto, aby to bolo približne. Môžete aj tenšie, ale v tej čalamáde cibula zmekne, takže aj takto je to dobré. Všetku zeleninu okrem kapusty mám nakrájanú, cibulu, uhorku, mrkvu, 3 farby papriky. A teraz budem pokračovať v príprave kapusty. Zbavím ju vrchných listov, tu na čo sú tie na vrchu, tie vždy dávam dolu na kapuste, aj keď upravujem keľ pred varením, tak aj vtedy. Potom si kapustu prerežiem na polovicu a vyberem z nej hlúbiky. Takto pripravenú kapustu si môžete prekrájať na menšie kusy a buď ju postrúhať zasa na struháku, taký ten, čo je väčší, keď sa strúha kapusta na kvasenie. Ten môžete kľudne použiť, keď máte doma, prípadne do kuchynského robota, alebo sa s tým pohráte a pokrájate kapustu ručne. Kapustu krájam ručne nožíkom. Je dobré, aby bol poriadne naostrený na približne takéto prúžky. Znovu kapusta sa v náleve trošku oddá, bude mäkšia, takže aj keď nie sú úplne jemnúčké, vôbec to nevadí. Kapustu som si pri krájaní vždy ešte takto pozdĺžne nakrojila. No a potom už len rovno pokračujete na prúžky. Približne takto.
Ja krájam na schvál na takéto dlhšie prúžky, ale ak to nechcete mať také úplne dlhé, tak si ich môžete kľudne, keď ich máte takto na pracovnej doske, ešte takto poprekrajovať na dĺžku, ktorá vám vyhovuje. Je to len na vás, ako si to prispôsobíte. Robíte si to pre seba, tak už si to upravte podľa vlastnej potreby. Keď je kapusta pokrájaná, tak teraz môžete pridať malú lyžičku soli a trošku premiešať. Kapusta si pustí šťavu a trošku zmenší objem. Pokiaľ máte radi rastcu, tak môžete si pridať aj trošku rastce. Potom, keď kapusta trochu klesne, pridám aj ostatnú zeleninu. Teraz len trošku poprehadzujem z vrchu na spodok postupne, aby sa solou začala rýchlejšie uvoľňovať šťava. Ja si na vrch kapusty pridám aj kopcom lyžičku mletú rastcu. Vy sa rozhodnite, či tam tú rastcu chcete alebo nie. Kľudne môžete pridať aj celú. Trošku to tam zamiešam do toho postupne. Ospravedlňujem sa, že to robím takto čudne, ale momentálne sa nenachádzam doma a preto k dispozícii nemám väčšiu nádobu. Za normálnych okolností, keby som mala väčšiu nádobu, by som to urobila tak, že k postruhanej kapuste by som už rovno pridala všetky ostatné ingrediencie. Teraz pridám aj ostatnú zeleninu. Tam mám vlastne mrkvu, papriku, uhorky, ako ste už videli. Taktiež cibulu. Prilejem nálev. Kto nemá rád tie zrniečka, tak si to precete, pretože nie každému tak chutí čalamáda. A pridám aj deci oleja. Všetko premiešam a nechám odstáť aspoň 2 hodinky. Takto premiešané nechám 2 hodiny postáť, ale kľudne môžete, keď máte viac času na to, aj cez noc nechať v chladničke alebo niekde v špajzi v chladnejšej miestnosti, v pivnici prípadne. Keď čalamáda odstojí, tak si pustí ešte šťavu. A teraz sa môžete rozhodnúť, že či si ju sterilizujete, alebo len preložíte do buď kameninovej nádoby, takéto buď menšia, väčšia, alebo do plastovej, nejaký kýblik s vrchnákom. Môžete ešte ochutnať a zistiť, či treba pridať cukor, možno kto chce trochu posoliť, alebo pridať ocot. A potom len ponaplňate do nádob, ktoré si sami uznáte za vhodné. Najprv dáte čalamádu, potom prilejete k tomu šťavu, trošku pozatláčate, aby sa vám vošlo čo najviac. Skladujete v chladničke a tak vám vydrží čalamáda pár dní. Celkovo mi z toho množstva vyšiel takýto kýblik, kameninová nádoba a 3 7-decové poháriky. Táto čalamada je síce bez sterilizovania, že si ju viete uskladniť aj do chladničky a postupne konzumovať, ale v prípade, že ju chcete sterilizovať, tak môžete. Poháre, ktorých si trošku natlačíte tú čalamadu a pozalievate, či už v pohároch alebo v tých iných nádobách šťavou, ktorú čalamáda púšťa, tak potom, keď máte dobre zatvorené, dáte sterilizovať na 80 stupňov asi 20 minút, aby vrchnáčiky chytili a vyberáte z hrnca až po vychladnutí. Tieto 2 nádobky si iba tak prikriem, odložím do chladničky a postupne budeme konzumovať.
Keď sa čalamáda odleží, tak deň po dni bude lepšia a takýmto spôsobom uskladnená vám vydrží v chladničke alebo v pivnici niekoľko dní. Vždy, keď si s nej odoberáte, tak si ju trošku pozatláčajte a snažte sa, aby na vrchu bola šťava. Ďakujem, ahojte.